A chodil som do roboty, chodil som vidia poďme, s kamošom rozmýšľať, že čo ideme robiť ako so životom. Ten si otvorili, on cvičil, sme si otvorili obchod s doplnkami výživy. A samozrejme, keď máme obchod s doplnkami výživy, tak musím začať cvičiť, tak sa začal cvičiť s ním. A odtedy, tam ma vlastne naučil všetko, a odtedy som vlastne začal neprestal. Maximálne pauzu som možno mal týždeň, keď som bol chorý. To je taký 9 rokov asi. A tedy tam boli ako ťažká konkurencia, tam bol ten Robert Kohut a hentie ešte taká stará generácia. To bola presne, no. Som chcel povedať, že tam bola ešte tá stará generácia tých fyzikov, tých dobrých vlastne. No. Aj Pavlo Chodilka tam tuším bol. Čaute všetci, vítam vás pri ďalšej epizóde podcastu MC Stories podcast Bavaria Cykle. Podcast môžete počúvať na YouTube, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, Podcast Addict, Pocket Cast, Breaker a Radio Public. Takisto môžete podcast podporiť na službe Patreon a patreon.com/mariacyklon. A ešte by som vyzdvihol sponzora podcastu, čo je značka Old Iron. Môžete sa tam vyberať veľmi pekné oblečenie do fitka, alebo už, jak sa hovorí, streetwear, majú tam fakt veľa veci. A neváhajte využiť zľavový kód MC Podcast, ktorý vám dá 10% zľavu. Teraz tak všetko k tomu intru a teraz by som privítal špeciálneho hostia, ktorým je Adam Čík. Adam, čau. Ahojte. Čau. Ďakujem ti, že si prijal pozvanie. No, veľmi rád. Adam je vlastne jedným z ambasádorov MCBD značky. Je to Men's Physique, ktorého ja už pár rokov poznám a veľmi sa mi páči jeho proporcie. Tu máš taký ten hrbát dominantný, že na každej fotke vidno to V-čko. No. A je to taký, podľa mňa, ten shape, ktorý niekedy v tých fyzikoch nevidíš až tak dominantný. Že ako je tam vždy, ale u teba je to doslova také, že hneď prvé oči ti idú na ten hrbát, lebo vidíš, že ty ho máš, keby ty máš tie láty mi tak upnuté, že by to tam robí taký wow efekt. No a vieš čo to je? Čo? Keď som, neviem, 15-16 rokov som otcom mi namontoval hradu, a som nevedel techniku, tak som sa vzdial iba tak do polície, nešiel som úplne do vystretých krídel, som také poličné zuby dal a z toho sa mi proste urobilo tak, že mám chrbát a dal také gule. A keby nešiel mi to až dole a z polke chrbta mi začína ten sval. A robil som hrazdu, iba hrazdu som robil s trikmi strašne dlho. A teraz vlastne sa o mňu vlastne ten chrbát sa starám, lebo som taký veľký, pred každým tréningom si dávam sériu, akože 3-4 série na hrazde. Ale akože to mám, ten chrbát, mám samozrejme geneticky daný, že mám široké ramena, ale hlavne z toho, že keď som bol vo vývine, tak som hrazdoval, jak šiaľ. My vlastne aj dneska sme cvičili kozy a tam je tá tvoja vychytávka, že pre tréningu sme vlastne dali hrazdu a po tréningu sme dali upažovania na ramena. Pravá, no to. Čiže podľa mňa taký veľmi benefičná vec, lebo tiež napríklad pri strihaní na kladkách trošku ten chrbát zapojíš, pri tlakoch zapojíš tie ramena, takže... Samozrejme, keď si prosia tak ramena, tam vidí tiež tú prednú určite. No, takže už to dorazíš, prekrybíš to trochu no. A... Je tak, ako tie rozpačky na tie ramena, to taký cvič, že neviem, či si ten sval, prekrybíš tie ramena, to vlastne spumpované. No, ešte ti zlepšiu, to dáš po tréningu, 2-3 série, 4 možno. Ja to tak mám, overené taká makačka, ale proste sa mi to zlepšuje stále. Ja by som chcel ešte v tomto podcaste rozoberať nejak tvoje súťaže, lebo s tebou nie je na internete nejak veľa rozhovorov. No, viem, že Nice Labs je nejaký rozhovor s tebou. Jeden rozhovor som. A nie je toho veľa, takže by som chcel tak rozoberať, jak si sa ty dostal k cvičeniu celkovo. Môžeš to spomenúť aj potom tú hrazdu, jak si šiel a celkovo k fyzikom. No, k cvičeniu som sa dostal. Cvičil som doma, keď som mal tak 15 rokov, som potreboval cvičiť, mal som tam vrece, cvičil som boxerské, cvičil som doma tú hrazdu, mi otec namontoval, ale som nevedel nič, takže ja som cvičil tú hrazdu a možno kliky a brúšaky. Potom som začal boxovať, tajský box, celú strednú školu som asi chodil, keď som necvičil, že to bol asi môj jediný taký šport. A po škole som s tým skončil, ma to už nebavilo. A chodil som do roboty,
chlopcovi a poďme s kamošom rozmýšľať, že čo ideme robiť ako so životom. Ten sme si otvorili, on cvičil, sme si otvorili obchod s doplnkami výživy. A samozrejme, keď máme obchod s doplnkami výživy, tak musím začať cvičiť, tak začal cvičiť. Nie? A odtedy, ten ma vlastne naučil všetko a odtedy som vlastne začal neprestal. Maximálne pauzu som možno mal týždeň, keď som bol chorý. To je taký 9 rokov asi. A po nejakých 5 rokoch som si povedal, že by som chcel skúsiť súčať domov, všetci mi hovorili, že mám akože to večko, že mám akože, že som vysekaný, že mám dobrú formu, tak som dal dokopy hlavy s Paťom, tým mojim trénerom vlastne, čo mi pomáha v príprave. A mne išli do toho a doteraz vlastne s tým spolupracujem. No, to je teda, od 2017 som mal prvú súťaž. A moja príprava začala na konci roku 2016. Svačiar a príprava viacerú tú fyzikou za ženy, on je taký žilinský OG. No, no. Ako, ja som si veľmi spokojný, môžem nič povedať. Ja som ešte chcel spomenúť, tam si ťa vlastne prvý raz videl, no, v obchode s tými doplnkami. Hej, to je už... Hej, to si prišiel ešte ako skejťak, nie? No, hej, no. To už rýchlo to beží ten čas. To už bolo dávno, že neviem, kedy to bolo, 7 rokov dozadu. Najviac, no. Tedy som mal tak 75 kg, 78 kg. Ja som mal možno tak 54-5. No. No a tie prvé súťaže, jak vyzerala tvoja prvá súťaž a tá prvá príprava? Prvá súťaž boli majstrovstvá Slovenska v Puchove. No, počkaj, to bolo 2017, hej. No. Si pamätám, no, tam som bol. No, prvá súťaž, akože forma celkom že vyšla, ale bol som strašne chudý. A ešte sme nevedeli, ako čo presne tie prípravy, ako mi to pasuje, sme to prepalili klasicky, hej, takže proste... A ja som si aj vtedy hovoril, že som si ťa tam tak vybavil, že počkaj, ty to ten chalan, čo bol v tom obchode s tými doplnkami. No, no. On si presne hovoril, no. No. No, taký stiahnutý, neviem, koľko som mohol mať kil, 77 kil možno, 78. Ale ja som si myslel, že začal už predtým, ja som nevedel, že... Ako súťaži, no, ale to bolo prvá súťaž, no. A som skočil 8 z nejakých 16. A tak bol som celkom spokojný, bola to moja prvá súťaž. Ale potom o týždeň bola druhá, to bol Amix Cup, vo Horanove na Topolova, tam bola Openka. Tam bol 25 či 22 či koľko. Tam som už mal lepšiu formu, veľmi to nacukrovali. A práve až moc, hej. Je to trošku prepisky s tými chlebičkami, s tým džemom, že už potom aj som dostal kršie do spodného brucha. Tak spúšlo spodné brucho. A na maje som to na tom stage odpakol, som sa ísť domov. Že ma kúsil vtedy už, ešte som ani, aby som postupoval tej 15-ky, to ma to proste bolelo. Som mal plné zuby toho, sme to precukrovali, bol som stiahnutý z vody, veľa sacharidov, zle. Tak musel to ísme to tak vyklúdne. A tam som sa asi neumiestnil, lebo som nepostupil do snieky, no tam postupili tie 15-ky a tej tam boli ako ťažká konkurencia, tam bol ten Robert Kohut a hentie ešte taká stará generácia. To bola presne, no. Som chcel povedať, že tam bola ešte tá stará generácia tých fyzikov, tých dobrých vlastne. No. Aj Paolo Koďovka tam tuším bol. Bol, Paolo, no. A... Neviem, či je skončil. To, neviem, či to nebola posledná súťaž. Neviem, či je skončil tretí, alebo koľka tých tam. Neviem, či to nebola jeho posledná, nie súťaž, ale možno sezóna posledná. On potom ešte mal, Paolo ešte mal súťaže, on bol ešte na Diamonde, tuším, v Ostrave. To a tuším jeho poslal sezónu. No, asi hej, no. Hej. On bol dobrý talent. Hej, hej. A hej, Robo Kohut, Peťo Košák, to tam bol. Hej, všetci tam boli, tam, no. tam boli všetci. Takže to som aj nepočítal s tým, že... chcel som trošičku, že možno by som posúkol ten 15-ký, ale keď to hodil tých chalanov, tak som si povedal, že čo, neba na to. Ale potom som vlastne mal, nemal som pauzu, som žiadal ďalšiu sezónu jesennú. Tam už bol Dynamika v Dolnom Kubine. Bolo 22, som išiel na 179 a tam to tak vystrelilo, a som skončil druhý. Takže som, že wow, že to je 9, ja som vo finále som aj nevedel, vieš, pre vyľavanie, že ty kokos čo to. A ako som skončil druhý obod za... ako sa volá? Taký vysoký fyzik. Olša... Nie, ten bol tretí, Filip bol tretí. Ivan Štibrav, ten bol prvý, áno. No. Vidíš, ten ináč, ten bol, to je jeden z tých, čo bol ešte v tej staršej generácii. No, stále súťaž. No a to bolo tak, že nám som skočil druhý, a neviem, prečo to tak, že celá vlastne jesená sezóna Slovenska bola za víkend. Dve súťaže bolo Dynamika v Dolnom Kubine a v Tatranský pohár bol v Prešove. Prešove to bolo? Áno, Prešove. No hneď deň potom. Takže som prišiel domov, som si dal steak, dal som si nejaký Snickers,
akože trošku čitu, napil som sa vody a som už držal na ďalší deň a tam som bol na tom Tatran skončil ja stiahnutý a tam som skončil tretí. Tam prišiel aj ten Tomáš Medzelený, či ako sa volá, strašnou formou, proste to bolo chore, to tak bolo, ak viem písičko na Unity, už mal takú formu, takže to sa nebolo. A preto skončil ten Rado Ďurovič, či ako, a som skončil tretí, akože bol som šťastný, že to bola moja štvrtá súťaž a druhý, tretí som skončil ako paráda, nebo som nečakal. A akože ešte som tam nemal toľko moty svalovi, to bol ešte chudý medzi tým chlami, ako bol som stiahnuť si pripravený všetko, ale ešte to nebolo, nepáčil som to tak. A bol som nadmieru spokojný, že až tak, že som si nezaslúžil podľa mňa to miesto, vieš, že ma dali tak, že som cítil tak na štvrté a piaté. Ale tak, čo vieš, bol som pokojný, pohľadne si doma. A potom som súťažil ďalšie roky. Potom som išiel na Čech na jar, nedal som si pauzu, zase som išiel. Tam som skončil 5-5. Tam to nedopadlo dobre, sme na Čtovský pohár sme išli. Ja som deň predtým, alebo dva dní predtým, deň predtým som otorel. Teplotu som dostal, hrdlo ma chytilo. Keď som išiel, ako keď som bol na strechu ešte pohode všetko, ale čím dlhšie som bol, akože som čakal na súťaž, tým mi bolo slabšie, že som ako chytal teplotu stále viac a viac, to mi zvyšovala a stále viac a viac ma chytala voda. Takže som tam prišiel na to pódium, som zaskočil piatý, ale som bol zaretý, jak systém, na keď som vôbec neodvodňoval, že som, vieš. Tak som si dal pauzu, som sa vyliečil, niečo som na mestrovstvá Slovenska. Niečo som zmenil v príprave, aby nás nezalialo potom štrejnú prístotu. A potom bol Extreme Fit Cup v Michalovciach, ďaleko, hej. A skončil tiež piatý, bol som tam tiež nejako vyskúšený taký, nepáčila sa mi to forma. To bola taká sezóna, že nieraz na ne spomínam, ale tak čo už, na také tu miestne treba. No, a potom boli ďalšie, teraz som skončil štvrtý, siedmy, štvrtý. Potom prišiel končí sezóna, že som skončil štvrtý, prvý a druhý, tuším, tam som v Diamonde. Na Diamonde v Prahe som vyhral, to som už vyhral, čo sa stalo, to viete. Tri týždne predtým som vyhral Dynamika, čiže som bol prvý. Tam som sa zmestil do 179 cm, takže nás tam bolo nejakých iba 9 účastníkov, tak som tam vyhral, akože nepočal som s tým, že vyhral, lebo som ešte nikdy nevyhral. Nie. Som počal, že nejaké druhé, tretie miesto zase mi dajú, vieš. Tak, a keď som, akože nás vyhlasovali a povedali, kolegové meno, že vlastne, že mňa to nechali zadu, že som to skladečil, som zažil, vieš. Skladečil som vyhral, že taká bariéra zo mňa opadla, vieš, že taký ten blok. Je to tam, no. No, tak som bol rád, potom, že ideme skúsiť dať do tej Prahy. To bol vlastne prvý Diamond Cup v Prahe, hotel Hilton. A tam som bol bez trenera, nejako sme to nacukrovali všetko. Aj sme pridali nejaké také nové veci, sme skúšali. A zrazu som po finále, hej, že dobre, finíš, konečne napijem sa vody, koli, vieš. Ja som sa ako tak skúti, 6 deci som vypil, len to, ideme na stage, zrazu bum bum, tretí, druhý, čo bola, že som vypil, a tam bola absolútka. Hej, a ja už to vodu sem, nevieš, už to vodu, že už, no. Už tú vodu, že už som bol taký o 30% asi mekší, ako aj na tom vyhlasovaní už som bol taký, že nemal som taký shape. A potom na tej absolútke som skončil štvrtý z piatich a keď som pozeral fotky, tak už to tam bolo vidieť, že to bola chyba, ale nečakal som, že vyhrám, tak to bolo. Ale tak, aj tak tam boli dobrí, hej, ako neviem, možno by som skončil tretí maximálne, podľa mňa nevyhral by som tú propertu, hej. Ani by som mu prakticky nechcel, lebo ešte by som, čo by som robil tým profitom, ktorý som ešte mal, neviem, bol 5-6 kg slovo moty menej. Ja sa už cítim tak lepšie, ale vtedy by som ešte tiež tak 2 roky by som nesúťažil, kým som pohľa nabral. Som bol spokojný na to prvé miesto, medaile doma, pohár, to bolo paráda. Potom prišli covidové sezóny, vlastne ja som sa pripravoval zase. Tam som zrušili súťaže, takže príprava, poľkej príprave som bol ceca, išiel na nivoč, hej, peniaze do vetra. Čičili sme vonku prvú. Sezónu sa nedal nikde cvičiť, nikto neotvoril nikde, alebo doma si nemal nič. Takže cvičili vonku na tých prvieskách, tam som sa nejako udržiaval. Potom leto, chvíľku pauza, išiel som vlastne na jeseň skúsiť, tam jediná súťaž, ktorú som chcel, vlastne bol Diamond Cup Prahe. Vlastne. A tam sa mi dali pred spaním McDonald's.
bol som ešte nejaký, neviem, nejaký divný, mal som asi povyšované hormóny. A pred stageom ma zaliala voda. Bol taký akože veľký, ale spuchnutý taký, že aj brúchom boky. Tam som skončil nejaký 8-9 z 18, no po polke som skončil. Zklamanie pre mňa, že sme to, proste, že to nevyšlo tá forma. Zničený som bol, nie že zničený, taký taký demotivovaný a potom asi aj skončila sa sezóna, pretože ako zakázali súťaže na Slovensku, Diamondy boli niekde ďaleko, tak som na to sa vyhral. Dal som si pauzu a potom asi čo bolo, na jar som si dal, no vymýšľam. No, pauzu už nemám, ale nie. 2020... Ja nie, 2021 som bol. Hej, no. Bol som na jar. Áno, bol som na jar, tam som bol v Bukurešti. No. To si no, jar bol a jeseň nie. Ježiš, to v Bukurešti to bolo katastrofa, celý výlet. To bolo niečo hrozné, počak. Viacero ľudí má tu sa. No, normálne ideme, samozrejme, lety sa zrušili, hej. Bo to furt, tak sme na poslednú chvíľu zohnali letenky zo Viedne. No, čítali sme si, testovné kancelárie nám povedali, že stačia antigónne testy, že super, ušetríme za PCR testy. Ideme, prejdeme všetkými kontrolami, všetko, ideme na deň, nastúpame do letadla, dva dní pred súťažou, takže pohodička, že príjme tam skôr, na druhý deň súkrem, len pohodičke. Dva dní pred súťažou tam ideme, ideme do letadla, a zrazu, že PCR testy, že antigóny neberú. Takže ja, že týmto s tým môjim kolegom, so Štefanom Salejom, tam sa pozriem, že ty vole, to vážne. Mne to tam vybavilo, mne to po anglicky som ten čo reptal, nič sme nevybavili. Samozrejme, hľadali sme si batožiny, prebukovať letenku, 100 eur navyše, PCR test na letisku, 100 eur, ubytovanie vo Viedni, ďalších 80 eur, takže 300 eur, ja to do vetra. Stres, samozrejme, nervy, hej. Tedy cukruješ, no necukruješ, tedy máš malo sacharidov, meso, zle. Celý deň úplne na ovno, to sa vôbec úplne sa všetko pokazuje, čo sa dalo na tom. Ten deň, tak som si povedal, že ty kokos. Keď sa to všetko vyriešilo, že nám ešte došiel negatívny PCR test, tak už som povedal, že bola konečne. Na ten druhý deň sme odleteli do Bukurešte, rovno z letiska tam sa vybavili, tam mali tiež problémy, samozrejme, lebo ten nikto nevedel čo ako, každá krajina mala iné pravidlá, vieš, tam si mysleli, že my Rakúšania, lebo sme letili z Viedne, pretože sme boli Slováci, vieš, že oni to nechápali, že letíme z Viedne, keď sme Slováci, tak to tam zdržalo asi 20 minút, sme to nejako vyriešili. Tam išli rovno. Z letiska sme išli rovno sa zaregistrovať do toho hotela na súťaž rovno registračka, lebo to bolo do 6, aby sme to stihli. Tak úplne zničení, sme tam ešte stáli 2 hodiny v rade, ako to chodí na tých súťažiach, že to proste dlho trvá. Tam majú čas všetci chvíľa do toho, kým sa zaregistrujú. No, tak tam sa ubytovali a potom večer sme dali McDonald's. A no, ako už taká pohodička. Na druhý deň ideme na súťaž, ideme. Aj sme si chytili miesta backstage, lebo tam mali backstage. A my išli o 8 ráno už na nástrek. Super, hej, chytili sme si miesta, nikto nebol. Paráda. A na súťaž, kým sme išli na nástrek, sme čakali od 8 ráno do asi 5-6 večera. Ja som ďakoval Bohu, že som si zobral karimatku s bankušom. Dáme miesto, že keďže tam stať, ja to nevydržím. No aj 12 hodín som ležal na karimatke, díval som sa do mobilu. Žal som suchare, zdrižal, ty kokos. No to bolo hrozné. A keďže keď som na tom stage, tak už som aj tak nevnímal, som chcel byť, som sa tam napiť. Všetko. Tá súťaž mi vôbec nevyšla. Lebo som tam nejaké veci, sme tam pokazili, bol som odťanutý. Niečo mi tam vystrelilo. Povedala mi to aj rozhodkyňa po súťaži Češka, že inak som vypadal super. A na tie veci sme si povedali bacha. Tak sme sa vrátili z Bukurešti, sme to porešli s trénerom, ďalšia súťaž bola na Slovensku, neviem čo to bol za pohár. Tam som vyhral, to bola taká ľahká súťaž, akože konkurencia tam už nebola. To bolo také, len sme si skúšili nejakú cukrovačku, sme si skúsili novú s trénerom. A potom vlastne posledná súťaž bola o týždňa, to bol Diamond Cup Ostrava. A tam som skončil tretí. Dosť dobré konkurencie, ako ten Alex, ten Švajčar bol prvý, druhý bol čiže ale skôr Poliakov, čiže ja som bol tretí, ako forma mi tam celkom vyšla. Ale už bolo vidieť, že už som bol strašne dlho pripravený, že už tie svaly boli také unavené, už som bol taký mekší, už to nebolo ono. Tak teraz túto sezónu som načasoval tak, aby mi to prešne vyšlo, lebo tedy sa to asi posúvalo, tie súťaže. Takže
ten plán tak, aby som mal tú najlepšiu formu a tú najlepšiu súťaži, ako ja nemôže, aby som to neprepadil, že už to bolo, som bol strašne dlho v príprave, hádam od januára do júna. To bolo také, že telo už bolo unavené, aj to jedlo, všetko stalo dookola. Ja som bol unavený už aj z tých dvojfázoviek, do všetkoho to už to bolo. A to som bola moja posledná súťaž a na jeseň som si dal pauzu. To som si života trošku. Behal som sa práve keď. Môže byť, si oddychol a teraz ten plán tej súťaži tam nejaký na... Chcel by som začať asi zase to Bukurešťou. Chcel by som tam vyhrať, ako, no, lebo tam bola dobrá súťaž, pekná súťaž, dobre zorganizovaná. Pekný hotel. Všetko prostredie vonku, tam boli aj stroje, tam bolo na rostičku si mal aj stroje. Bomba, vieš? Mal si tam výbeh na dvor, tam stromy, lavičky, no hneď v tom nabeh stej, že bol výbeh na dvor, tam bola rieka, no paradička, úplne fakt. Vyšlo tam počas tej, tam bolo 27 stupňov, vieš, no úplne, tam bolo vlastne leto, som bial v telku a v krate som na vonku, no aj som sa išiel prejsť a pardon, tak by som si to zopakoval akorát, už ja viem ako čo tam chodí. No, tak tam by som chcel ako prvú súčasť do nejakého 13. maja. Potom o týždeň je Mr. Universe Prahe. Takže tam to nemôžem meškať, super súčasť vypadá to ako parádne. Praha je blízko, pekné mesto. Tak tam by som chcel ísť, uvidíme aj aká to bude konkurencia, ako to dopadne. Som tak prišiel v lepšej forme na to vlastne tú Prahu, hej. Ten čas a formu. A potom je začiatkom júna, Maďarsku Diamond Cup, je tam nejaký International Cup v Rimini, no my rozmýšľali, že pôjdeme, že rovnúme sa zostať ako na dovolenku, lenže ešte o týždeň na to je zase Diamond Cup v Česku, ale nevieš, či sa nevie ako mesto, či Ostrave, či Prahe, takže tam by som zakončil sezónu asi v tom Česku. A rovno odtiaľ by sme chceli ísť ako spáliť na dovolenku, oddychnúť na týždeň. Dobrý plán, no, to, no. Tak, keď som chcel prestaneť do Turecka, Alipuzil, vej. No uvidíme, takto je asi môj plán, asi 3 súťaže, možno maximálne 4. A to už je prehrám, 3 by asi stačí. Nejaké zmeny v tréningu alebo v strave teraz? V strave! No začal som jesť, aj fazu som začal prihľať do Ostravy. Robí mi to veľmi dobre, mám menčúšku dosť na sladké, super akože, vidím, že mi to robí dobre, to som vlastne pridal akože do stravy fazu, bielú fazu, kumesu alebo kutu nejakú si dám. Ale ako reálne, že by som ako menil stravu, teraz stále idem morčacie meso, vajíčka, tele, nedávam preč vodce, sacharidy dám rýžu hlavne, nejaké ovoci. A vlny, sacharidové začnem tak maximálne mesiac pred súťažou, možno aj menej, uvidíme podľa formy, možno aj nedám sacharidové. Lebo to je také, že ja som ten typ, že ma rýchlo stiahuje, strašne rýchlo chudnem. Mne stačí, že dám trošku menej rýže a hneď ma stiahuje. Takže čiže sacharidové bude dobrá voľba, aby som nebola chcem odstúdiť, chcelnutý. Uvidíme podľa formy, podľa všetko. Keď budem stíhať, asi to nedám. A v tréningu zmeny, ako si pomenul partie, cvičím podľa pocitu, nemám žiadny tréningový plán, že tento cvik mám ísť presne toľko sérií, cvičím ako sa mi chce. No ako väčšinou tam ten základ je, ten bench, jednoručky, taká klasika. Tane sa presvičia svaly, bola dobrá kontrakcia. Hrám sa s tým, niekedy na dole pauzu, niekedy hore pauzu, niekedy dám 10x10 série. Tane sa to toľko mení. Keď som išiel, ako teraz som bol mimo sezóny, že v objemovke, na matku sa nazval, že to nebola objemovka skorka. Taký kvalitnejší objem, alebo taká udržiavačka, trošku objemová, tak tam som išiel sa snažil tak silovo, neviem, či to mal nejaký zmysel ako extra na zárast valov, ale ako bavilo ma to. Mal som veľa jedla, veľa energie, tak som sa tam bláznil a išiel som hore silovo, ako aj maximálky na horný bench a na militári som dal oveľa väčšie, ako som dával. Čo za trpí, len viac a vôpetno. Mal som schval nový stimul. No, no. Využiš teda pri iných cyklách. No, no. A bavilo ma to, išiel som. Išiel som hore ako silovo, tak vidíme, ako sa to zrkali. Ale ako už som rád, keď som zase už priprave. Ale tiež to jedlo už ti aj nechutí. Máš toľko jedla, aj si dáš sladké, kedy chceš.
také, že už ten nemal si z toho taký požitok, už to bolo, že... Treba ešte na režim. Nemal sa na to, nemal si sa na čo tešiť, také, že dal si si pizzu, si povedal, že som naplnený. Hej, musíš mať ten pocit, že si to zaslúžiš. Nie, ja si také, že niekedy mi to donesú. A už sa začínal, už som v diete kvázi, že už mám chill raz za týždeň, tak už sa zase teším. No, si akože doprajem, že kedy už bude víkend, že konečne si dám, vieš. Ale baví ma ten, radšej mám ten režim, tie disciplíny, že som pripravený, ako keď som mimo. Je to zábava, menej starostí, ale ja už som si zvykol na to. Viac ma to baví, keďže presne súťažiť by to chýbalo. Ešte by som chcel vedieť, ty si spomínal, než sme začali natáčať, že jak sa začnem pripravať, tak začneš dávať viac CBDčka. Že tvoja nejaká skúsenosť s tým CBD spojený s tou regeneráciou? So spánkom, hlavne samozrejme to je lepšia regenerácia, keď lepší spánok. Keď som pripravený a blíži sa súťaž, tak v tele viac a viac pod stresom. A normálne idem spáť a mám hlavu plnú myšlenok, neviem sa uvoľniť, stále sa prevalujem, jem na záchod, trikrát za noc jem na záchod, on ťa odvodňuje. Proste som zle spával, tak som... Ja to chcel spolupracovať, čo som dal CBDčko, ale tedy sa mi to hádam, neviem, koľko percent zlepšil spánok. Mám hlbší spánok, rýchlejšie zaspím, paráda. Vlastne máš aj tracker, čo ti meria REM spánok. Hej, áno. Tam sme videli, že tamto myslím, že bol... No, ja som mal tak bez CBDčka, som mal tak 85, 77, 87 max, hej. Dá, čo som dával, tak som mal 94, 96. Tady sa mi to zlepšilo hneď, po nejakých 3-4 dňoch som videl rozdiel. A niekedy som si dal olej pod jazyk, niekedy som si dal tú elektronickú cigaretu. To ťa tak usadí do vankúša, do postele, že tak rád ležíš. Hej, no, že sa tak ponoríš a... No. A vlastne to nespanie spálené s tým, že vlastne večer sa naješ a naješ sa tak, že ešte si hlásne. Keď si pripravíš, že sa nenáješ, je doplnáš. Presne. Ti nevolujú tie hormóny. Presne, to bol môj problém. Vieš, to trávenie, keď sa na nej nažereš rýže, alebo si dáš pícu, alebo čo chceš, tak ťa uspí samo. No, keď trávi, ale ťa hej. Presne to bol môj problém vždy v tých prípravách, že ja keby aj... Ono aj keď zješ nejaké väčšie jedlo, no, tak stále proste ten grelín a tie hormóny sú také rozladené, že by si zjedol 5-krát toľko. A ja som mal tiež ten problém, že išiel som spať a bol som hladný a nemohol som zaspať. A keď tam máš to CBDčko, máš tam to vyplávanie toho serotonínu a proste zaspať. No, presne, to mi pomohlo. Aj pred súťažou som si to dával, lebo vždycky deň pred súťažou, keď je človek nacukrovaný, má veľa energie, nemá v sebe vodu, vysušený je, frbí alebo pety, no proste zle. Neviem, som zaspal, vždy som spal tak 2 hodiny možno. Takže to sa odrkne čiť na tej forme, keď človek neispať. Hej, koľko držíš vody, jo? No, presne. Tak som si povedal, že neviem, či to nejaký liek, alebo ešte také, tak ma napadlo to CBDčko. A to mi pomohlo vždy. Som sa akože, nie že úplne dokonal som sa vyspal, to sa proste nedá úplne vyspať dokonalo, ale o 50% som sa vyspal lepšie. Takže 3-4-5 hodín som možno spal a paradička. Bolo to vidno, že som unavený, nie som taký unavený, som zregenerovanejší, že viac mám energie, nemám také kruhy pod očami. Ako, vydržím CVčko hlavne, tak to pripravujem. Keď už to ide do tuhého, tak ten mi to fakt pomáha. Hej, no to je... To je najvhodnejší čas, aj Slavo Ebednáš si to hrozne chválil, že mu to spánkovo apnul, že by liečilo. A tiež presne, že v tej príprave, keď ten spánok je úplne hardcore, tak on vraval, že on si dáva až nejak z epipety, tuším. Tak on si dal z epipety a v sekunde kao. Ja si dám celú iba jednu a stačí, ako dve, to ťa musí odpaliť, no. Hej, no ale práve vieš, v tej... V tom hardcore kulturistike, kde záleží na tých detailoch, tak to môže byť úplný game-changer. No, to je. Tam musí byť, tam tá príprava je ťažšia. Ešte viac toho stresa musí byť. Tým voľkým všetkým z toho týčenia. Som rád ako kategórii. Stačí. Je, no. A nejaký priestup do klasy, kde na tom si nerobíš? Rozmýšľal by som, kebyže mám lepšiu genetiku, na objem. Ja ako nechytám objemy, že ruky mám také tenšie, to by tam som zaostával. Neviem nalepiť toľko hoty, moc sa nám nelepí, skôr som taký ten tým, že sa rýchlo vyrysujem, veď úplne, že proste ani nedržím stravu a som vyrysovaný. A keď vidím tí klasi fyzikóni na tom stage vypadajú malí, ale reálne sú veľkí, to sú futuristi, proste to je... Obrovský. To sú vyšlachovaní ručiska, úzke pasy, nohy parádne.
No, niekedy nechápeš, jak sa dokážu zmestiť aj do tej váhovky. Presne. Ja som veľakrát počul, že Classic Physics používa, alebo neviem, čo na tom prejavi, že kyselinu hyaluronovú a tá ti vlastne vytláči ten sval, vieš. Lebo niekedy fakt nechápeš, že v takej váhe, a oni sú proste obrovskí a majú guľaté svaly. Guľaté svaly, že niekedy to fakt nesedí, ak môžu vážiť to. Že oni nejak, do nejakých 89 kg musia naložiť, alebo plná, to je podľa výšky. To je podľa výšky, no. Bolo výška minus 100 sa mi zdá. No. To nie, no. A to je, alebo 110, alebo 100, no proste je to... Sú tam prísne tie limity, ja nechápu, že to tam nesedia. No. A reálne, neviem, či by to malo zmysel tam prestúpiť. Ani som na to, akože pekná kategória, ale že by ma to lákalo, že wow, chcem sa tam ukázať len tak. Ja som rád o tú moju kategóriu, vyhovujem ja geneticky, všetko, nie som by sa nevýšil. Ja ti ďakujem, že sme takto zhrnuli tie tvoje súťaže a tvoju sezónu. No. Že keby je niečo, čo by si ti chcel povedať, tak si dávam tvoje strojku. No, aby som sa pojakoval aj sponzorom, čo mi pripravil akúže financujú, čo mi veľmi pomáhal, hlavne v tom covidovom období mi pomáhali. To tam sa robilo, tak všetko, akože som to asi neuťahol. Vlastne Petrovi Franekovi, Pefa Stav, Jano Danišek, Autoserv Danišek, my, MCBD, hej, Mario Cestove, Erik Sidlik, môj klient, parada, hej, a Avon Nutrition, tými zabezpečujú doplnky výživy, ktorý je objednal aj pre klientov, takže super parada. Veľmi ďačný za nich a bez nich by to asi, už by som asi nesúťažil. Covid všetko zničil. To je super, no, že máš takú podporu a že no, sa tak podržal, no. Ma podržali, akože tak. A bolo to ľahšie, akože neby všetky prachy išli do toho asi. Jasné. Je to drahý špás. Je to drahý. Každý do toho by vieš. A čím lepšia súťaž lepšie ako väčšie štartovné. Štartovné v listopade, nástrek 130 eur, ubytovanie, letenky. To je 500, no 500, neviem, 670 eur na súťaž. Keď ide nejaký diamond, ale tak bude zároveň. Tak keď máš 3-4 naplánované, to tak 2000 eur, dajme tomu, hej, 500. Bez tých pohľadov to asi nejde, to by som musel byť od rána do večera asi v robote a to keď si pripravil. To tým, to nejde moc dokopy. Tak ja ďakujem, že sme nahrali túto epizódu. Ďakujem aj vám, že ste to počúvali do konca. A ak sa vám epizóda páčila, tak nám dajte vedieť. A budeme veľmi radi, ak to sa zdieľate na Instagrame. Aj na Facebooku, tak nám pomôžete to zostať čo najviac ľuďom. Môžete nás označiť a na môj Instagrame je jasomzik, IFBB, tam no, potržník IFBB. No. Môj Instagram mara.cekton, tak nás otagujte a dajte vedieť, ako sa vám páčilo. Díky moc, čaute. Okay.